Nazdar, nazdar. Práve sa nachádzame pred mojim domom, kde som v podstate býval celý môj život. Naštartoval som auto a idem teraz po kamarátov a ideme smerom Martin a keďže dávam záber na prilbu, to znamená iba dve veci, že ide sa buď na bike, alebo sa ide na motokári, lenže tentokrát sa ide na motokári a toto bude moja premiéra, čo sa týka nejakých motokár mimo Severnú Ameriku, takže uvidíme, aké to bude. No a sme tu. Takže takto vyzerá motokárová hala na Slovensku, a.k.a. Černobyl. Ale vo vnútri to garantujem bude 100-krát lepšie, ako čo jazdíme v Kanade. Oh yeah. Stakaruňačo. Chlapci si načapovali pivko, toto je obrovský rozdiel. Lebo akože čapovať ty kokos pivo, mať barík ty kokos niekde, kde sa jazdí na motokárach, tak iný kraj, iný mrav. Lebo tu na nej žiadny grip. Držím sa miňa. Lepšiu motokáru ako predtým. Vidíte tu na ako to proste šmíka. Je to úplne iný jazdecký štýl, ako som jazdil. No napríklad tu na som stratil úplne všetko aj tu. Ale nevadí. Som veľmi rád, že som s mojimi kamarátmi, ktorí ma napríklad sledovali, ako hram sim racing v Kanade. Dobre. Ešte som si blízko pedále dal. Maxo, super. Ešte by sme mohli jednu vyskúšať. Vieš akú? Akú? Bag race. Hej, no, že? Ja
smere v podstate. Naháňam Miňa. Je to celkom sranda, akože aký som bol za začiatku skeptický, aké je to príliš šmiklavé, že to nie je grip, tak je to také, že sa s tým dá hrať. Napríklad táto dlhá pravotočila je super. Ale Miňa mi uteká, no. No tak ja sa rozprávam aspoň. No a máme to za sebou. Je to, ja som to už spomínal, keď som jazdil, ale neviem, či to tam bolo počuť, že my sme jazdili na bicykli pred 15 rokmi a ani by som si v živote nepovedal vtedy, že sa raz stretneme na motokárach, alebo teda, že pôjdeme sa voziť na motokárach spolu a že sme takíto motošportoví nadšenci. A my ideme naspäť do Bystrice. A s týmito chlapcami si myslím, že zažijem ešte na Slovensku ešte iné motokárové haly a po tom, čo som počul, keď sme išli semka, že kde oni všade boli, tak mám pocit, že máme čo ešte objavovať. Však chlapci? No jasné. Tomu ver, ubytem 10 dáčov.